Zolohronec? Sem si nechodí v topánkach zvonku. Ale parotozok môžeme, či? 5 minút nerad by som vyšiel z tempa. Kedy ste sa naposledy videli s primátorom? Včera večer. Kedy ste s ním mali naposledy akýkoľvek kontakt? SMS-ka, telefón, hocičo? Som jeho šofér. Práve preto. Práve preto si nevoláme ani nepíšeme. Môžem ďalej cvičiť? Na mňa za mňa. Kde ste ho vyložili? Doma ako vždy. A vy ste išli kam? Domov. Bol som unavený a potreboval som panáka. Kto vám to môže dosvedčiť? Že som alkoholik? Veľmi vtipné. Skúste ešte raz. Viete si to overiť podľa môjho mobilu. Bol som doma, opil som sa a išiel spať. Stačí? Nie, nie, tebe. Ale ďakujem. Zatiaľ. Sice chlastá, je arogantný, ale asi neklamal, že ho vyhodil doma. Asi nie, pretože primátorov mobil bol naposledy zaznamenaný v lokalite domu Žilinského a odtiaľ bol aj odhlásený zo siete. Kedy? O 10:30 v noci. No tak asi sa mu vybil. Doma vybil nabíjačku, nie? Ak ju nepoužil, musel mať na to dôvod. A čo keď je stále doma?